Dobrý deň. Chcem vám dneska vysvetliť jednoduchý návod krok za krokom, ako si ponovom nastaviť Financ Online na dvojfaktorovú autentifikáciu. Od 8.10. je u väčšiny online prístup možný len s ID Austriou alebo s touto dvojfaktorovou autentifikáciou. V prípade, ak pozeráte video na mobile, odporúčam pre lepšiu čitateľnosť textu otočte si telefón na šírku. Takže ponovom, keď už sa prihlasuješ, tak sa ti na mobile zobrazí hlásenie o novom logine. Inak sa už na Financ Online nevieš dostať. Máš možnosť prihlásiť sa už len s ID Austriou alebo s dvojfaktorovou autentifikáciou. Prečo je to dôležité? Je to pre vás bezpečnejšie, lebo pri lognutí nestačí už len meno, heslo, ale potrebuješ aj kód z mobilu, aby si sa dostal dnu do Financ Online. Je to niečo podobné, ako keď sa prihlasuješ aj do banky. Je to ochrana pre teba, aby niekto, kto použije tvoje heslo alebo ho nebodaj ukradne, sa neprihlási bez tvojho vedomia, bez kódu, ktorý je poslaný do tvojho mobilu. A je to povinné, Financ Online to už vyžaduje, aby boli tvoje údaje chránené. Takže to jednoducho tak musí byť. Keď sa ideme lognúť do Financ Online na notebooku alebo na počítači, máme tieto tri kolónky možnosti prihlásenia vedľa seba. Naľavo sa nachádza prihlásenie s ID Austriou, v strede je prihlásenie, keď už mám určené benutzernáme a password, a napravo je ešte prihlásenie s Teilnehmer Identifikation, Benutzer Identifikation a password. Začneme s nastavením dvojfaktorovej autentifikácie. Tí, ktorí majú ID Austria, si povieme krátko neskôr, lebo v súčasnosti väčšina cudzincov nemá, a ak ju má, tak už ňou vie pracovať. Toto dvojfaktorové by malo ju zatiaľ nahradiť na Financ Online, ak dovtedy zase nevymyslia niečo iné. Čo budeme k tomu potrebovať? Ja odporúčam osobne, okrem vašeho mobilného telefónu hladkacieho, aj ďalšie zariadenie ako notebook alebo počítač. Tablet alebo druhý mobil je tiež možný, ale nemusia vždy správne fungovať, lebo nie vždy máš všetko na nich nainštalované tak, ako v počítači alebo na notebooku. Nemáš tam často nainštalovaný softvér na otváranie, čítanie PDF-ka, alebo pri povolení vyskakovacích okien a sa nezobrazí to, čo by sa malo. A na notebooku a počítači to v rámci použitého prehliadača ide jednoduchšie. Nemusíš teraz ten notebook alebo počítač si kupovať, stačí ti aj použitie notebooku alebo počítača od niekoho, komu dôveruješ, napríklad synov, dcérin, susedov, lebo po nainštalovaní, teda pri inštalovaní sa zjaví jeden dokument, ktorý si bude treba stiahnuť a odložiť. Takže začneme prípravou v mobile, a to tým, že potrebujeme do mobilu si nainštalovať autentifikátor. Tento si stiahneš do mobilu a nainštaluješ z tvojho obchodu v mobile. Je to zdarma a odporúčam jeden z týchto ako Microsoft Authentifikátorov, Google Authentifikátor, a iPhony majú password Apple alebo nejaký iný väčšinou už nainštalovaný. Ja používam Microsoft Authentifikátor, ale rovnako dobrý je aj Google Authentifikátor alebo hoci ktorý iný. Tie autentifikátory, ako tie apky autentifikátorov vyzerajú takto nejako. Otvoríme si na notebooku alebo počítači
linku na Financ Online. Prihlásiš sa normálne, ako si sa prihlasoval s Benucernáme alebo Stylenamer identifikáciou a objaví sa vám následne na obrazovke takéto hlásenie. Dolu stlač registrovať. Ak si sa dostal zrazu do tvojho konta, tak tvoje konto ešte nebolo prepnuté, ale v krátkej dobe budú prepnuté všetky a túto dvojfaktorovú autentifikáciu nájdeš pravo pod svojím menom v rozbalovacom menu. Takže po stlačení Registrierung starten sa nám objavila obrazovka, kde máme QR kód a text k tomu. V tomto sa nachádzajú dve okienka, Schritt 2 a Schritt 3. Ja odporúčam začať Schritt 3 pomenovaním stroja, na ktoré si idem nainštalovať tento autentifikátor, tak neviem, môj mobil, alebo Samsung, alebo iPhone, alebo proste tak, ako voláš svoj mobil. Na to, aby sme sa dostali k Schrittu 2, musíme si naskenovať QR kód. Naskenujeme QR kód a naskenujeme ho tak, väčšina z nás vie, ako sa QR kód skenuje, ale kto nevie, tak otvoríš si kameru vo svojom mobile a buď priamo v tej aplikácii, ktorú si už medzi tým nainštaloval, alebo proste normálne kameru a kamera rozpozná, že ide o QR kód. Pod obrazom sa otvorí žltý riadok, ktorý ťa vyzve na otvorenie v danej aplikácii autentifikátora. Klikneš na ten riadok, kód sa automaticky uloží do autentifikátora a hneď sa ti potom začne generovať 6-miestny kód. Vyzerá to asi takto. Naľavo sa to nachádza na, tuším, Samsungu a napravo sa to nachádza na iPhone. Vyzerá to podobne. V obidvoch prípadoch sa zjaví riadok, na ktorý treba kliknúť a ten nás prevedie do autentifikátora. V tom autentifikátorovi si pomenujem, toto budú kódy pre Financ Online a dole sa nám už generuje číslo. Dávajte pozor, to číslo darmo si budete odpisovať a potom vkladať, ono sa každých 30 sekúnd mení. Takže tento kód, ktorý sa nám tam zjaví, je časovo obmedzený a treba ho čo najrýchlejšie vložiť do tabuľky, teda do okienka, do Schrittu 2. A my už máme pomenované zariadenie, takže už dáme len rýchlo Gerät speichern, uložiť prístroj. A posunieme sa na ďalšie okienko, kde sa nám zjaví obrazovka s kódom na obnovenie Wiederherstellungskód. Tuto v hornej časti máme PDF-ko, ktoré si budeme musieť vytlačiť, odložiť teda, alebo uložiť. Odporúčam ho vytlačené uložiť, lebo keď budeme si ho nanovo inštalovať na nový prístroj, budete meniť mobil alebo sa stratiť a budete mať nový mobil, tak budete tento kód potrebovať. Takže stlačíme to. Uložíme toto PDF-ko a otvoríme ho. Po otvorení vidíš dva kódy. Hore je kód 1, to je ten Wiederherstellungskód, ten nebudeme teraz potrebovať. A dolný kód 2, tento si skopíruješ a vrátiš sa na predchádzajúcu obrazovku. A tento potvrdzovací kód je iba jednorázový, takže ho máme skopírovaný. A vložíme ho do spodného okienka. Stlačíme ďalej. Dostávame sa na posledné okienko, kedy prebiehne overenie tvojej platnej e-mailovej adrese, ktorú treba verifikovať. Takže napíšeš si tam svoj e-mail, ktorý máš funkčný, dáš ďalej, dostaneš kód na svoju e-mailovú adresu
a tento kód vložíš do spodnej časti, ktorá sa ti objaví a následne stlačíš e-mail adrese bestätigen a následne príde hlásenie, že si úspešne nielen verifikoval e-mail, ale aj ukončil dvojfaktorovú autentifikáciu a po stlačení ďalej sa nachádzaš vo svojom Financ Online, ako ja teraz. Ešte dodatkové informácie. V prípade, že sa QR kód vám nedá naskenovať, je možné vložiť ho do autentifikátora aj manuálne. To je to číslo, ktoré sa nachádza pod šrit 1 pod tým textom. A keď ho tam vložíte manuálne, tak by to malo ísť, ale to sa stáva len veľmi zriedka. Takže prihlásenie z ID Austria ešte stručne. Takže keď ju máte, tak ste si ho boli už asi vybaviť na Landespolizeidirektion ako cudzinci a nie občania Rakúska. Ostatní to majú možnosť si vybaviť aj na Gemeinde. Možno to bude raz možné aj pre nás. A bohužiaľ zriaďujú ID iba na rakúske telefónne čísla. Áno, počula som prípady, kedy to zriadili aj na slovenské číslo, ale bohužiaľ väčšinou vás odpálkujú s tým, že treba mať rakúske číslo. ID Austria, keď niečo podobné je, ak máte možnosť prihlasovať sa cez Slovensko aj cez slovenský občiansky preukaz a čítačku. Aj týmto spôsobom je možné dostať sa do svojho Financ Online, ale zatiaľ mnohých takýchto nepoznám. Keď máte vybavenú digitálnu signatúru, vojdete nielen do svojho fónu, ale aj do svojej poisťovne na AMS-ko a viete s ňou digitálne podpisovať dokumenty. Časom si myslím, že nás všetkých ako si nastavia na tú ID Austria, ale zatiaľ sa im to nepodarilo ani len u všetkých Rakúšanov. Odteraz, keď pôjdeš ty alebo niekto, kto pozná tvoje prístupové údaje do tvojho Financ Online, nepôjde to bez toho, aby si ho pustil alebo pustila. Pri každom prihlásení sa systém spýta na kód z tvojho autentifikátora, ktorý môžeš vygenerovať iba ty vo svojom mobile, ktorý si k tomu nastavil. A ako som už vravela, PDF s obnovovacím kódom si dobre odlož. Najlepšie je si ho vytlačiť a založiť medzi dokumenty, aby si ho v prípade potreby našla alebo našiel. Ak sa ti podarilo podľa môjho návodu nastaviť dvojstupňovú autentifikáciu, teším sa. Ak sa ti to nepodarilo, skúsi video pustiť ešte raz, pomalšie a skúsiť si to nastaviť. Ak sa ti to ani potom nepodarí, ani s pomocou známych, rada ti pomôžem na objednanej osobnej online konzultácii. Väčšina z vás ma pozná. Pre tých, ktorí ma nepoznajú, som Andrea Moser, pomáham Slovákom v zahraničí s vybavovaním úradných záležitostí v Rakúsku, hlavne opatrovateľkám, ale aj ostatným zamestnancom v ekonomických a daňových veciach. A ak budeš v budúcnosti niečo potrebovať vysvetliť, alebo si nebudeš istý, alebo istá, sa ozvi. Som tu, ak potrebuješ pomoc s dokumentami alebo úradmi v Rakúsku. Problém najskôr popíš, ozvi sa e-mailom a ak budem vedieť, pomôžem. Alebo ťa nasmerujem na niektorú z mojich kolegyň alebo kolegov, ktorí sa danej téme rozumejú lepšie ešte ako ja. Poprípade si dohodneme osobnú konzultáciu. Ďakujem a prajem krásny deň.